Jakub Nvota sa narodil 4. októbra 1977 v Bratislave, detstvo strávil v Trnave a momentálne žije s manželkou Terezou Kostkovou v Prahe. Jakub je herec, režisér, autor a spoluautor viacerých inscenácií. Spolu s Kamilom Žižkom založil študentské divadlo, ktoré neskôr premenovali na Túlavé divadlo, fungujúce dodnes. Jakub spolupracuje s viacerými slovenskými, ale aj českými divadlami. Jeho aktivity siahajú od Bratislavy až po Košice. V Čechách je to divadelný spolok Frída, divadlo Petra Bezruče v Ostrave, divadlo Radka Brzobohatého v Prahe, Mestské divadlo Zlín, Národné divadlo v Brne, Mestské divadlo v Mladej Boleslavi či Mestské divadlo Kladno. Toto leto uviedol s kolegami z Túlavého divadla do života zaujímavý projekt Bratislavské divadelné noci na nádvorí Starej radnice. Hosťom trnavských rozhovorov je Jakub Nvota. Kupko, ďakujem veľmi pekne, že si prijal pozvanie do trnavských rozhovorov. S tebou sa dá rozprávať krásne aj o Trnave, pretože si tu strávil veľkú časť svojho života. Ale začneme pekne po poriadku. Čo sa ti ako prvé vynorí, ako spomienka na Trnavu z útleho detstva? Lebo každý z nás má podľa mňa nejaký moment alebo miesto, ktorý sa mu vybaví v súvislosti s Trnavou? No, to je dobrá otázka, no je ich asi viacej. Moje prvé spomienky sú vlastne na náš byt na sídlisku Družba, kde som vyrastal, a taká úplne prvá spomienka sa viaže, ale len taká matná, k nejakej veľkej oslave po premiére. Pamätám si byt, veľa, veľa ľudí, a jak sa tak, jak také malé dieťa prepletám medzi nimi, boli tam moji rodičia, herci z divadla, taká ako veselá spoločnosť. Neviem už žiadne detaily, ale vnímam taký veľmi priateľský ruch, a paralelne s ňou je to ešte spomienka na Trnavský jarmok, kedy sem došla taká atrakcia, taká motorely, že postavili, možno si to pamätáš, takú veľkú gulu drôtenú, a v nej vlastne jazdili 4 motorky, tak aj po obvode, aj dole hlavou a tak, a to si pamätám, také vlastne rally rodeo, to je taká úplne jedna úplne z prvých. A potom už mám vlastne spomienky iba z fotiek, a pamätám si, jak sme s otcom boli v starej synagóge, ktorá bola ešte úplne rozbitá. Tiekla voda zo striek, nič tam nebolo, vlastne taký strašne dezolátny stav. A otec ma tam fotil, tam sme sa prechádzali. A dodnes mám tú fotku odloženú, jak stojím pri stĺpe v také ešte úplne prázdnej, rozbitej synagóge. To sú také prvé vlastne vnemy, ktoré mám. A keď sa povie Trnava, čo ti napadne? No tak je to mesto, v ktorom som vyrastal. Je to samozrejme človek, jak ide tým rokmi a životom, tak mení ten vzťah k tomu mestu. Keď som tu chodil do školy, tak mi to bolo také normálne, boli sme Trnavčania, bol to pre mňa celý svet. Potom na gymnáziu sme začali zakladať divadlo a začali sme v tom meste zháňať priestory a posúvať sa, nadväzovať nejaké pracovné vzťahy a tak. A pre mňa sa vtedy Trnava neuveriteľne rozšírila, proste rozšírila. Zrazu som objavoval nové zákutia, nadviazali sme nejakú spoluprácu, objavili sme bufet, ktorý nám dával limonády na predstavenia. Tam potom sme sa sťahovali do kina Oko, potom zase naopak, úplne niekam inám. No, bolo to také, ako zrazu to mesto sa stalo také pole pôsobnosti úžasné, kde sme nadväzovali kontakty. No a potom som odišiel na vysokú školu, začal som študovať v Bratislave a trošku vlastne v Trnave som bol menej a vtedy ten vzťah bol taký, že to mesto je malé a už som zase málo vracal a tak. No a zase, ak idú roky a už tu mám deti a všetko, tak zase chodím do Trnavy veľmi rád. Už si v úvode naznačil, že si z umeleckej rodiny. Myslím si, že Trnavčania vedia, ale pre istotu im to pripomeniem, že tvoja mama je Mirka Čibenková, dramaturgička, scenáristka, prekladateľka, ktorá inak vyštudovala divadelnú vedu. Áno, v tom čase sa nedala študovať dramaturgia. No, takže vyštudovala takéto niečo, tvoj otec režisér, Juraj Nvota. Ja si myslím, že asi nebolo veľmi nejakého vyhnutia a že si sa asi musel uberať tým umeleckým smerom, alebo bola aj nejaká iná cesta. A tak vyhnutie určite bolo, človek má vždycky viacej možností, ale je pravda, že vlastne na strednej škole
som zatúžil vlastne nielen tak ako pasívne to divadlo pozorovať, ale vyskúšať si ho. A nebola to vec akoby kvôli rodičom, ale niečo zvnútra vo mne vlastne túžilo písať, tvoriť, hrať. Vlastne bola to taký pretlak ako energie, myslím si častokrát až zbytočnej, ale bolo to tak, tak som vlastne tú energiu začal uvoľňovať, začali sme tu hrávať, zakladať divadla, rôzne formovať súbor. No a samozrejme až potom v tom profesionálnom živote ako prišla tá konfrontácia s rodičmi, pretože kým je to na poli takých nezáväzných ochotníckých aktivít, tak vlastne tak to ešte nebolo také. No ale potom muselo prísť to rozhodnutie, že po gymnázium kam študovať. No a ja som sa rozhodol pre divadelnú réžiu. No a vtedy sa mi úplne zmenil svet, pretože vlastne to, čo som robil tak rád a z plezíru a z radosti a pretože sa mi chcelo, som odrazu musel začať vnímať v súvislostiach s nejakými pravidlami, začať sa to učiť. No do veľkej miery to bolo vlastne pre mňa aj sklamanie, že to není všetko také voľné a také radostné. Rodičia to videli aj, ale nechali, vedeli, že človek musí tou fázou prejsť, tie skúsenosti nabrať, aj keď niekedy veľmi trpké. A tak musí sa tým všetkým poučiť. No a potom, ak vydrží, ak vytrvá, tak trošku, krok po kroku to začne dávať zmysel. A ty si vybral dramaturgiu a réžiu a vydal si sa touto cestou, napriek tomu, že ako dieťa si bol vlastne herec. Ja ťa vnímam, že si hral v zbierke Zaujímavosti. To bola dráma z roku 1985. Áno, to je úžasné, že to vieš. Tam si hral s pánom Kišom, Lásicom, s pani Slabejovou. Čiže aké to bolo pracovať s takýmito ľuďmi, ktorých si určite vnímal už vtedy ako herecké osobnosti? No, to bola veľmi malá postava. My sme boli na konkurze a teda takto. Ja som tam hral hlavne so vtedajším svojím kolegom zo základnej umeleckej školy. Akurát on bol asi o generáciu starší, bol to Mario Malatinský, ktorý naozaj v tej inscenácii má veľmi peknú postavu, dôležitú a je to taký vlastne partner Milana Kíša. A keď si režisér Peter Hledík vyberal vlastne na castingu, tak prišiel sem do Trnavy, alebo myslím, že to bolo nejak tak, a vybral si Mária. A vedel, že v tej hre tam ešte chodí taký chlapec a nejak ho nemal. Neviem, či ja som sa tam priplietol, alebo jak to vzniklo, ale vybral si mňa, že ešte teda dobre. Takže že urobím vlastne toho malého chlapca. No to bola prvá moja taká televízna skúsenosť a mal som tam iba niekoľko obrazov, takže ja si ani nepamätám hercov ako v tom zmysle, že to je pán Kiža, ja som s ním hral. Mňa skôr fascinovalo ako vôbec svet tej televízie, že v tom čase slovenská televízia ešte funkčná, priviezli ma taxíkom, vošiel som do tej veľkej budovy, dneska už je mŕtva tá budova, vlastne tej velikánskej, do štúdií, do tých zadných, tam bol stála dekorácia, kamery, celý štáb, čiže to bolo pre mňa ako pre dieťa taký ten základný vnem, že som videl, jak čo sa robí. Zrazu bolo treba, že som vbiehal do dverí a vbiehal som akože zvonko, fúkali listy, tak priviezli takú veľkú vrtulu lietadlovú a sypali pred ňu listy, leteli listy po celom štúdiu, jak z Felliniho filmu. To sú zážitky, ktoré si pamätám. Až potom neskôr, keď som hrával v ďalších inscenáciách, tak som zafokusoval, že sú to aj herci, aj som zistil, že ktorí vlastne a tak tam už sa dalo hovoriť o nejakom vneme, ako aj z konkrétnych ľudí, ale pri zbierke to bolo vyslovene ako očarenie z toho ateliéru, čo dokáže. No umelecká duša si bol, skrátka si to videl už v tých obrazoch. O rok neskôr, teda v 86. už sme ťa mohli vidieť v seriáli Opice z našej police. Tam si teda vôbec nemal, že malú úlohu, ale tam si bol veľmi významná úloha. A pamätám si ťa, pretože sme teda chodili na rovnakú základnú školu. Že my sme ťa teda v škole vnímali, spoznávali, pretože vtedy ešte nebolo toľko rôznych kanálov na výber, všetci sme pozerali slovenskú televíziu, takže všetci sme ťa nejak poznali, všetci sme ťa identifikovali. Stretával si sa s tým aj na ulici, že ťa spoznávali deti a rodičia, ako si sa vôbec vyrovnával s tým, že zrazu si myslím, že bola z teba taká detská hviezda? Ja som to vnímal
nijak špeciálne, musím povedať, že neviem, že by som ako dostal nejaký závrat. Ja som v tom čase už vlastne hrával na Zuške, hrával som tu vlastne v Trnavskom divadle som hrával a tak. A vnímal som, že asi ma niekto pozná, alebo tak, ale musím povedať, že ja ako dieťa som bol pomerne ako uzavretý, taký ako veľmi utiahnutý, nemal som ani nejaký ako široký okruh kamarátov, ani som sa tak nevedel spriateliť alebo tak vniknúť do kolektívu, takže dodnes to je trošku tak, že veľa ľudí ma pozná alebo spoznáva, ale ja ich nepoznám ani neviem a vlastne mám niekedy oveľa väčší problém s komunikáciou, než vlastne ľudia voči mne. Ja už som to mal od malička, že nebolo mi tak ľahké. Mal som svoj svet priateľov na základnej umeleckej škole, to sme boli výborná vlastne partia. Tam som sa cítil istý, alebo ako nejakých pár ľudí v triede, ale vlastne takú tú popularitu, aj keď bola, ja som si to nikdy nevedel užiť. Akože by som niekde prišiel a povedal, no tak tu ma máte, alebo tak, no to vôbec, ako ani náhodou, ako posledný prístenie niekde. No, zostalo mi to, neviem to využívať. Niekedy, keď človeka spoznajú, že niečo má ľahšie, ja neviem, na pošte alebo tak, tak si poviem aj zaplať pán Boh za to, ale že by som s tým vedel nejak pracovať, tak to nie je. No. Ale ja si myslím, že s tým divadelným svetom si naozaj bol zžitý. Viem zo slov iných hereckých detí, že ste chodievali do divadla, že ste sa tam hrávali na schovávačku, že ste vlastne poznali každé jedno zákutie toho divadla. Kde sa ti najviac páčilo ako dieťaťu v Trnavskom divadle? V Trnavskom divadle, no my hrávali sme sa. My sme dokonca, aj keď sme točili Opice z našej policie, sme sa hrávali na schovku po celej televízii. Produkčná nás naháňala, raz nás chytila až úplne na poslednom poschodí bol bufet, tam nás chytila. Ušli sme jej výťahom, ona trieskala na ten výťah. To strašné veci sme robili, ale tu v Trnave, no ja som mal najobľúbenejšie miesto. V starej sále boli na pravej strane dvere, ktoré boli zaslepené a za nimi boli ďalšie dvere, ktoré vychádzali už priamo von na ulicu. Čiže zo sály sa dalo výjsť von, ale tie dvere boli stále zavreté. Ale medzi nimi bol priestor tak akurát na jedno dieťa. A tam som si vždycky zaliezol, zavrel za sebou tie dvere od sály a zostal v tej úzkej dutine medzi tými dverami. Mal som tam autíčka naskladané. To nikto nevedel. Tam nikto nechodil, pretože tie dvere boli slepé, tie sa nepoužívali. Oni boli ako núdzový východ, keby horelo, tak vtedy ich vykopnú a tade ľudia sa mohli vyhrnúť von. Ale normálne sa nepoužívali. Nikdy som ich nevidel otvorené na ulicu. A tam som mal svoju skrýšu a tam som vedel stráviť celú divadelnú skúšku. Vlastne len som tak počúval vždycky, čo sa deje a otec, jak hovorí a herci, jak hovoria. Dodnes mi to zostalo, že niekedy dokážem na ucho vlastne odpočuť celé predstavenie a presne cítim, jak čo je, že veľmi, veľmi, veľmi som sa tam naučil počúvať vlastne. Tam som sedel, bolo by dobre, nikto ma nevidel. No a ako dieťa, ktoré takto často sa vyskytovalo v divadle, si sa určite v nejakom momente naučil rozoznávať kvalitu alebo minimálne rozoznať dobrú prácu od tej horšej. Je to tak? Dá sa to takto odpozorovať a odpočuť, že čo je dobré a čo už nie? To bol trošku problém, lebo v tom čase bolo Trnavské divadlo na vrchole vlastne. A až na výnimky tie inscenácie boli štandardne dobré a potom lepšie, až výborné. A to tak od môjho otca, aj od vlastne Blaha Uhlára, v úplne inom žánri, inom štýle, ale boli výborné. Takže ja som chvíľu ako dieťa mal pocit, že divadlo je iba výborné. Že vlastne zlé divadlo hádam, no niekde asi je, ale ja som sa ním nezaoberal. No a potom po revolúcii sa všetko prepadlo do čiernej diery, prestali chodiť ľudia, stratili sa témy, celé sa to vymenilo,
začali odchádzať vlastne také tie silné herecké osobnosti. Z Trnavy odišiel môj otec, to divadlo sa začalo na chvíľu rútiť do takej čiernej diery. Vtedy som zistil, že áno, aj zle môže byť v divadle, že môžu sa nepodariť premiéry, nemusí tam byť dobrá atmosféra, môžu si ísť herci po krku, že vlastne není to ako ideálna situácia. No a potom samozrejme som ja, keď som začal robiť divadlo, tak tiež som si myslel, že mi to pôjde hneď tak, ako som to v detstve videl, že tie inscenácie budú tak dobré a tak to budeme robiť. No a to, samozrejme, že to tak nebolo, že sme sa to učili a bolo to nejakým, no proste, bolo to náročné. Takže som zistil, že áno, existuje aj zlé divadlo, keď ho človek nevie robiť. Že v tej chvíli, tak ako všetko na svete, proste každé povolanie, každé remeslo sa to treba naučiť a potom je to dobré. Ale, a ešte tu navrch treba byť trošku aj talentovaný a pri veci. No a tým pádom ja som vlastne potom na vysokej škole vlastne voči divadlu a voči vôbec práci ako chytil taký skoro až strach, ale hlavne ako veľký rešpekt voči tomu. A som tak rôzne prekonal, ale dodnes vlastne mi zostala jedna vec, že mám obrovskú úctu a rešpekt voči všetkým svojim kolegom, a to je jedno, či starším, alebo mladším, alebo ktorí vlastne to robia dobre. Pretože vlastne tú cenu toho som si spoznal a prešiel a viem, čo to obnáša, takže nevnímam to prirodzene tak ako v tom detstve, že divadlo je a priori dobré. No, nie je to tak. Ty už si to v úvode načrtol, že si mal aj divadlo svoje vlastné študentské počas gymnaziálnej éry. Ja som ťa vnímala zase, že najskôr na tej základnej škole cez opice z našej police, potom na strednej škole som ťa vnímala ako chlapca, ktorý do nášho školského časopisu písal básne. Takže tak som si ťa mala zaradeného a potom už si sa zaradil medzi tých, ktorí teda hrali divadlo študentské, neskôr premenované na Túlavé s Kamilom Žižkom. A mňa by zaujímalo, lebo to som vlastne sa nikdy nedozvedela, že koho to bol prvotný nápad, či Kamilov, alebo tvoj, alebo koho bola tá úplne prvotná myšlienka. No, ja o tom teraz píšem do takú aj dosť knižku vlastne, jak to celé bolo, ale... No, bolo to tak, že ja som prišiel na gymnáziu a chcel som založiť divadlo. No, ale to nešlo hneď. Tak som v prvom roku sa stal súčasťou takého divadla poézie, ktoré fungovalo ešte vlastne v starom dome pionierov, vtedy po novom v Kalokagátii. Tam sme vlastne urobili prvé predstavenie s Vierkou Kuracinovou, s Dodom Gombárom a bolo to také poetické predstavenie z našich básní. Lenže oni boli všetci vlastne o ten jeden turnus starší, takže odchádzali na vysoké školy. Bol to môj prvý rok na gymnáziu, ich posledný. A Dodo už dokonca bol na vysokej škole. No tak som zostal sám, tak som sa naspäť vlastne vrátil do Zúšky, ktorá sa vtedy sťahovala z podmestskej veže do domu Československo-sovietského priateľstva. Vtedy ešte, dneska už neviem, aké priateľstvo to je. A tam bol obrovský priestor, že tam bude divadelná sála, tam by sa dalo hrávať. A tam vtedy nám vlastne Mária Benešová vytvorila priestor, že sme mohli založiť divadlo. Áno, Mária Benešová bola tá učiteľka zo Zúšky, aby sme našim divákom, ktorým náhodou to meno niečo nehovoril, tak aby sme približili, kto to je. No a ja som si vysníval, že budem robiť kabaret. Lenže súčasťou kabaretu bola muzika, pesničky a ja som nevedel ani spievať, ani na nič hrať. Hovorím si, to je problém, tak potrebujem niekoho, kto to vie. A našiel, vyhliadol som si v triede spolužiaka, neznámeho mne, a tak, ktorý by to vedel. Ale nejak som sa ho ostýchal osloviť. Pretože si introvert. Pretože som introvert. No a potom sa stala zvláštna vec, že on oslovil mňa, že ja som medzi tým naskúšal iné predstavenie, Tennesseeho Williamsa, Dom na zbúranie, a Kamil prišiel, že on by chcel vlastne tam hrať. A chcel by robiť divadlo, že jemu sa divadlo strašne zapáčilo. Tak ja som povedal, no výborne, a ty viem, že hráš. Áno, ja hrám na harmonike, ale môžem aj na klavíri. A tak sa začali rodiť vlastne, až sme o pol roka
s novým školským rokom otvorili študentské divadlo v Trnave. No a ty, keďže si robil kabaret, alebo chcel si robiť kabaret, mal si nejaké svoje vzory typu Voskovec, Verich alebo Šlítr Suchý? No Šlítr Suchý. Šlítr Suchý jednoznačne. Mal som platne, mal som nahrávky, vedel som ich veci naspameť. A ako Kamil vždycky hovoril, prvé tri naše autorské kabarety sú vlastne čistá vykrádačka, kedy sme sa inšpirovali dialogmi, pesničkami a tak ďalej. Ale na základe toho, že vlastne sme si ich upravili do slovenčiny a začali ich hrať, tak sme pochopili nejaké princípy a boli sme schopní potom už písať vlastné veci. Takže od štvrtej premiéry, my sme robili mesačne jednu premiéru, každý mesiac sme napísali nový kabaret, tak vlastne od tohoto štvrtej premiéry už potom to bolo vlastne naše. A bolo to aj potrebné, lebo na nás chodili študenti z celej Trnavy, učitelia, všetko. A bola to uzavretá skupina ľudí vlastne zo starého gympla, z nového gympla, učitelia. A mali sme interné témy, mohli sme vlastne vyťahovať, čo bolo veľmi príjemné, pretože vlastne to bol obrovský materiál, ktorý sme mohli použiť. Ja si pamätám, že sme z gymnázia dokonca chodili na vás do divadla, že boli také príležitosti, také buď že deň študentstva alebo niečo na ten štýl, a že teda vy ste nám odohrali nejaké predstavenie. Áno. A že to bolo pre nás také zaujímavé spestrenie nášho študentského života. Ale my, jak sme hrávali v tom dome Československého priateľstva, sme hrávali každý piatok. Každý piatok. 4-krát do mesiaca vlastne vždy sme pripravili predstavenie. Niečo sa zreprizovalo, niečo sa spremierovalo. No vy ste potom dostali s Kamilom ponuku napísať predstavenie k výročiu Voskovca a Vericha. Bolo hneď na začiatku jasné, že do toho pôjdete, alebo ste mali isté obavy? Lebo ja poznám iba výsledok. Dostali ste množstvo ocenení za to. Ale aký bol ten proces, počas ktorého sa to rodilo? No bol náročný. Veľmi jednak ten producent, ktorý to robil, bol vlastne nováčik vo svojej branži. Bol to človek, ktorý mal iba ten sen spraviť to predstavenie a oslovoval rôznych ľudí. My sme zďaleka neboli prví, ktorý ho oslovil, takže existovali rôzne verzie návrhov, scenárov, storyboardov, všetko. Až sa to tak pomaličky utriaslo, že teda nám dal tú finálnu, poslednú ponuku, aby sme to napísali. My sme začali písať, napísali sme jednu verziu, tá bola zlá, tak sme začali písať druhú. No a bola to vlastne veľmi ťažká, ale krásna práca, strašná sranda, lebo sa nám to darilo písať spolu. My už sme boli po vysokej škole, Túlavé divadlo už bolo Túlavé, bola to zavedená firma, veľa sme hrávali, už už bežalo vlastne veľmi. A tam sa naozaj podarilo niečo, že sme to s tým Kamilom naozaj napísali fakt všetko spolu, slovo po slove, niečovým slovom, niečo. A tak sa to vlastne rodilo a vznikol skutočne pozoruhodný text, musím povedať. No. Aj následne predstavenie. Ty si po vysokej škole nastúpil na civilnú službu, lebo vtedy samozrejme ešte bolo za povinnosť absolvovať vojenskú službu, alebo teda civilnú službu. Viem, že si nastúpil do štúdia L plus S ako asistent produkcie, ale si zhruba po mesiaci dostal ponuku od pána Lasicu, aby si režiroval inscenáciu, ktorú práve pripravoval. Bola to nejaká taká šťastná náhoda, ktorá ťa ako keby posunula ďalej, alebo čomu pripisuješ toto oslovenie? No tak bola to šťastná náhoda, ktorá, tak šťastie praje pripraveným. No, ja som na vysokej škole si hovoril, predsa nestratím rok života vojnou, to je nezmysel. No ale kam ísť? Tak budem do nemocnice roznášať vatu, alebo čo viem robiť? A potom si hovorím, tak teraz som študoval ten zákon, že jak je to ako možné a že vlastne čo tá civilná služba umožňuje. A zistil som, že by sa tam dalo napchať aj do divadla. Tak som išiel vlastne do štúdia L plus S, že či by ma nezobrali a nezachránili. No a pán Lasica vtedy rozhodol, že dobre, pomôžte mu. Tak vlastne sa to vyriešilo a mňa prijali skutočne ako asistenta prevádzky. Normálne som tam za gastrolistky proste chodieval, vojaci ma chodili kontrolovať, vždycky prišli, zasalutovali šéfovi prevádzky Ferkovi Goliášovi, ten im na voľné listky do divadla, oni zase odišli. Po nejakom čase sa tam skúšali barmanky. A Milan Lasica nemohol, niečo mal, točil, nechcelo sa mu, ja dodnes ten dôvod nepoznám.
No a tak vlastne vymyslel, že keď som tam, aby som mal čo robiť, že nech tam len tak nesedím za tie gastrolístky, takže ja budem skúšať a on sa občas príde pozrieť a takto tak nejak ako spoločne vlastne do toho a s týmito slovami odišiel a prišiel za 6 týždňov na poslednú generálku vlastne. No a my sme medzi tým naskúšali vlastne tie barmanky, ktoré sa potom asi 9 rokov v tom štúdiu Pluse zhrali. No ako si sa potom dostal k spolupráci s ďalšími slovenskými, ale aj českými divadlami? No, tak bol som po škole, bol som na voľnej nohe, mal som svoje divadlo, tam som robil akoby gro vlastne nejakej práce, ale občas prišla nejaká ponuka. A potom prišla jedna vlastne výrazná ponuka, vďaka Dodovi Gombárovi ma oslovil taký brnenský divadelný spolek Frída, pre ktorých som napísal hru, ktorú sme v Brne uviedli. A vďaka tomu zase som dostal pozvanie ďalej do Zlína. Ono to v tej našej branži je tak, že človek musí mať šťastie a musí mať niekoho, kto vlastne mu dôveruje, ani sám možno nevie prečo, má taký pocit, také tušenie. V mojom prípade to bol vlastne dvakrát Dodo Gombár, ktorý mi tú dôveru dal a posunul ma vlastne do Čiech. A potom už je na každom z nás, ktorý takú možnosť dostaneme, že ju treba využiť. No, každá dobrá spolupráca vlastne indikuje ďalšiu možnosť a tak. A človek sa ako nejakým spôsobom posúva úmerne vlastne tomu, ako sa mu darí alebo nedarí. Proste niektoré dvere sa navždy zavrú, niektoré naopak otvoria. Tak to je. No. A tak pomaličky sa to kolečko vlastne rozbehlo a tej práce vlastne v tých Čechách začalo byť viac a viac. Je to samozrejme aj tým, že je to oveľa väčší trh. A na základe čoho si ty vyberáš, či budeš niečo režirovať alebo nebudeš? Čo ťa dokáže odradiť od prípadnej réžie? Honorár. tak je to vždycky zvažovanie, ale väčšinou to býva teda tak, že keď je režisér na voľnej nohe, tak osloví divadlo a väčšinou už aj s konkrétnym titulom. Čiže pošlú mi hru, ja si ju prečítam a keď mám pocit, že by som ju vedel režírovať alebo by som bol tej hre trochu nejak prospešný, tak príjmem. No. A dohadujeme sa na podmienkach a tak. A to, čo by ma mohlo odradiť, no, je samozrejme presne zase ten titul. Keď mám pocit, že to nie je hra, ktorú chcem robiť, že neviem, čo by som s ňou spravil, nepáči sa mi možno tá výpoveď a tak ďalej. No a potom, čím som starší, tak zároveň už človek potom aj zvažuje, ako ďaleko je to divadlo, koľko sa tam cestuje, aké sú tam podmienky a tak ďalej, lebo už to nie je to tak, že 6 týždňov potom človek musí stráviť niekde na nejakej polohotelovej alebo polozariadenej izbe s tvrdou posteľou, kde tam musíte byť a po skúške všetci odídu, tak tam smutne sedíte až do rána, potom máte problém, aby človek nebol alkoholik. Režia je veľmi osamelé povolanie, jedno z najosamelejších vlastne. Napriek tomu, že zdanlivo je človek stále v strede nejakého záujmu, týmu, ľudí, všetko, ale není to tak. Sú tam hodiny a hodiny a hodiny, kedy ste absolútne sám so sebou. A to treba vydržať, na to treba mať sílu a povahu. Takže potom už zvažujeme všetky tieto veci, že je samozrejme príjemné, keď sa človek po práci môže vrátiť domov. A to je super. No. Vyberáš si hercov a herečky do svojich predstavení, alebo to nechávaš na niekoho iného? To záleží zase, ako sa to pripravuje. Keď pracujem pre divadlo, ktoré má svoj interný súbor, tak v spolupráci s dramaturgiou samozrejme vyberáme hercov z toho interného súboru. Keď robím pre divadla, ktoré sú iba produkcia a hercov si vlastne ťahajú rôznych, no tak človeka po človeku, typ po type sa dohadujeme. No a tam je potom veľmi dôležité nie len, aby to bol ten najlepší predstaviteľ tej role, ale aby aj sme poskladali celok, ktorý bude spolu fungovať. Vlastne pretože zase je to vec prevádzky, tí ľudia spolu budú hrávať a povedzme chodia na zájazdy. A to nie sú len predstavenia, to je 6 až 8 hodín aute denne, takže tí ľudia musia vedieť vedľa seba sedieť, v tom aute cítiť sa dobre, dohodnúť sa, pretože budú povedzme 2-3 roky žiť s nejakým projektom denne a to je na nás, aby sme na začiatku ten tým poskladali vlastne dobre.
Ako to býva na premiérach? Bývaš v zákulisí alebo bývaš v hľadisku? Ako to vôbec introvertný režisér teda prežíva takéto premiéry? Bývam tradične buď u zvukára alebo u osvetľovačov v kabíne, odtiaľ sa dívam a tak to prežívam, ale pozerám sa. Pozerám sa na predstavenie, ale nechodím do hľadiska, to sa mi nechce. No. A chodívaš sa potom ešte niekedy po určitom čase pozrieť na predstavenie, že ako takzvané dozrelo, že čo sa z neho stalo, ako sa zlepšilo, lebo ono, diváci to vnímajú tak, že príde premiéra, že to je slávnostný moment a že to je úplne, že to najúžasnejšie, čo herci zo seba dostanú. Ale je to väčšinou presný opak, že tá inscenácia musí dozrieť, aby sa stala naozaj dobrou. Áno. Čiže chodívaš sa na to pozrieť, že ako sa ti to vyvinulo? Chodívam. To, čo mám v dosahu, v Prahe, okolo Prahy, v Bratislave, chodievam. Keď je dôležité predstavenie, teraz sme boli so Švejkom v Hradci, bol som tam s nimi, alebo proste snažím sa na tie predstavenia chodiť. Nie vždycky to ide, no mám predstavenia v Žiline, v Prešove, v Košiciach som mal predstavenie, tak to sa úplne ako nedá, že by sa len tak vychytil na predstavenie, ale strašne rád by som, tak snažím sa chodiť aspoň na oprašovacie skúšky, aby aspoň tam na tej skúške vždycky po roku som to predstavenie videl a mohol k tomu niečo povedať. Spomenul si predstavenie Jozef Švejk. Ty si pre mňa režisér, ktorý sa chytil režie mnohých notoricky známych diel. Ja si myslím, že na to človek musí mať aj odvahu, aj musí podľa mňa veriť aj v seba, aj v silu toho hereckého kolektívu, keď príjme takéto výzvy, pretože ty si mal niekoľko takýchto výziev. Takže postupne sa môžeme možno prepracovať aj k tomu, že ako si ty pri Jozefovi Švejkovi, kde si teda, pokiaľ viem, to dostal už aj s hlavným predstaviteľom. Práve áno, to bol ten prípad, áno, áno. Kedy ti teda divadlo Arena určilo, že Majo Labuda bude ten, kto bude áno. Predstaviteľom Švejka. Ja som sa nebránil, bol to dobrý typ. Tak vlastne, ako si ho vnímal ty toho Švejka? Pretože všetci ho vnímame samozrejme cez Rudolfa Hrušinského na všetky sviatky. Pozeráme v televízii Švejka, vnímame ho ako veselého chlapíka, ktorý neustále pije pivo a rozpráva nejaké veselé historky. Ale ja viem, že ty si sa zahlbil do Haškovho diela, že si si prečítal tie prvé dva romány, ktoré písal. Čiže objavil si nejaký ďalší rozmer alebo niečo, čo mohlo mať pre to predstavenie pridanú hodnotu? V tom románe je dôležité všetko to, čo sa deje okolo toho Švejka. Tá spoločenská situácia, neskôr vojna, dianie na tej vojne, to, čo ten Hašek aj sám zažil a to, čo ukazuje. A vlastne, aby to prostredie demaskoval, aby nám tú hrôzu, tú strašnú ľudskú grotesku vlastne tej vojny, toho besnenia, toho ľudského zlyhania obrovského, tej blbosti vlastne, ktorá sa zrazu dostala na popredné miesta, aby to demaskoval, tak používal postavu Švejka. Ale podstatné je to, čo nám ten Švejk vlastne ukazuje. Čiže to nehovorím ja, to hovorí aj dôležité literárne štúdie o tom, že darmo budeme pátrať, kto je Švejk. Či je blázon, či je hlupák, či to len hrá. Hašek sám ho používal, ako práve potreboval. Niekedy bol ten Švejk veľmi múdry a vedel to pomenovať. Niekedy sa robil za hlupáka, alebo naozaj sa nám zdalo, že hlupákom bol. Ale zase cez tú jeho naivitu sme vlastne došli ku korene, podstate hrôzy, to ukázal nám vlastne tie charaktery tých postáv okolo seba. Takže v prvom rade my sme museli vystavať ten svet a potom sme do neho mohli pustiť Maja Labudu ako Švejka, ako komentátora a teraz bolo úplne jedno, či bude hrať Hrušinského alebo nebude hrať seba, ale bol v prvom rade sme ho konfrontovali a on sa konfrontoval vlastne s tým, čo sa dialo na javisku. A to sme sa snažili pomenovávať s úprimnosťou, s otvorenosťou, vlastne s pohľadom dieťaťa, lebo Švejk sa častokrát ako dieťa čuduje alebo pomenováva veci a tam bola podstata tej práce, či už to niekomu bude pripadať viac alebo menej ako Hrušinský. Teraz sme to hrali v Čechách a dosť z toho boli vydesení, že aj takto sa dá Švejk robiť. Chvíľu na to pozerali, ale potom, jak to predstavenie išlo, aj nám to po predstavení hovorili mnohí diváci, že vlastne ich to až dojalo.
že celé to predstavenie, tak to som mal radosť, lebo pre tých, ktorí majú zafixovaného Švejka cez film s Rudolfom Hrušinským, to samozrejme je úplne iné poňatie, ale ak sú ho ochotní akceptovať, aspoň vo výsledku, aspoň v závere, tak to je pre nás vlastne veľmi dôležitá, podstatná správa. A myslím, že v prvom rade ide o to, že to je jeden protivojnový vlastne román, ktorý cez humor, cez ľahkosť toho humoru nám hovorí o tých najväčších hrôzach. Keď už sme pri Rudolfovi Hrušinskom, tak mal si ešte ďalšie predstavenie, alebo teda máš, áno, ktoré si robil v Ostrave. A tam si zase Norberta Lichého, neviem, či ty si vybral teda Norberta Lichého do Došli postavy. Došli sme tak spoločne s dramaturgiou. No a ide teda o Spalovača mŕtvol, čo je ďalší notoricky známy film, vcelku kultový, keďže bol svojho času aj zakázaný. Áno, ale predovšetkým zase literárna novela Fuchsova. No a teraz ide o to, že či ten Norbert Lichý bol na začiatku hneď stotožnený s tým, že bude hrať takúto postavu, alebo či to chcelo ešte aj trošku presviečania. Norbert to veľmi chcel hrať, to si môžem dovoliť povedať. A jeden jediný raz sme sa bavili o tom, pretože ešte to predošlem, že my sme vlastne pri príprave toho textu vrátili sa vlastne naspäť k literatúre, to je naspäť akoby k tomu, k tej novele a nevychádzali sme z filmového scenára, alebo oveľa menej. Takže vzniklo veľmi svojbytné, samostatné, dramatické dielo, ale predsa len samozrejme sa nad tým celým znášala to povedomie toho filmu a toho vlastne geniálneho spracovania toho Rudolfa Hrušinského. A raz, jediný raz sme sa o tom s Norbertom bavili a on vtedy povedal skvelú vetu, tak sa tak zamyslel a hovorí, vieš, chcem ti len povedať, že niektoré vety sa dajú povedať správne iba jedným jediným spôsobom. A tým vlastne povedal všetko, že človek môže skúšať, môže hľadať, ale ak dospeje do toho istého výsledku, ak pochopí ten zmysel a ctí ten zmysel, no tak potom je jedno, že to tak už hovoril Hrušinský, aj my to tak musíme povedať, pretože tak je to správne a tak je to po zmysle, lebo zmysel sa vždycky dá iba hľadať a objaviť, nedá sa vymyslieť. Vymyslieť sa dá len nezmysel. Ale ak človek pátra, dospie k nejakej podstate, no tak áno, aj ten, čo išiel zľava, sa dostal k tomu správnemu výsledku, no tak to nie je zlé, tak to je vlastne. No. A už sme sa viac netrápili tým, či to pripomína, alebo nepripomína Hrušinského. Ale boli ste sa pozrieť v Ostravskom krematóriu. To sme boli. Aby ste vlastne nejakým spôsobom podhalili to, že to nie je iba teda tá mystika, ale že to normálna práca. Toto robievaš často, že sa ideš niekam pozrieť, alebo že niekomu ako keby tú postavu približuješ aj cez to konkrétne prostredie? Niekedy je to dôležité. Niekedy je to dôležité, keď sme robili Chválu bláznostva, ktorá je vlastne, tie hlavné postavy sú tak ľahko postihnuté vlastne takou dysfunkciou, tak sme mali ľudí, odborníkov na to, keď sme robili Mikve, tak tiež sme mali, prišiel pán rabín nám vlastne rozprávať, aj ľudia, ktorí žijú v rôznych takýchto komunitách uzavretých židovských religionistici, vlastne odborníci, ktorí to robia. V tomto prípade sme boli v krematóriu. Bolo to dôležité, lebo v bežnom živote človek vyslovuje slovo smrť s absolútnou samozrejmosťou, jak cukríky, vietor. To je jedno, proste smrť tam, smrť sem, básnici jej majú plné básne, ale keď potom človek príde do toho krematória a vidí vlastne takú tú prostú ako realitu toho celého, kde nikto nevyslovuje slovo smrť, tam sa rieši slovo tlak, slovo teplomer, prípravovňa, aké kvety, zoznam skladieb, no proste tam to je normálna prevádzka vlastne, kde taká tá mystika ide úplne do keľu a zostáva taká tá prostá vlastne realita. A pretože ten pán Kopfer-Kingl miluje ten ústav a pozná ho do detailov a vlastne má to všetko naštudované, tak sme to chceli s tým Norbertom prejsť a skutočne sme to prešli, dívali sme sa do tých horiacich pecí, prešli sme tým celým, prešli sme to prípravovňou, chladničkami, všetkým tým, aby vlastne, keď ten Bert potom stojí na javisku a rozpráva o tom, tak mal sa o čo oprieť, mal nejaký konkrétny zážitok.
A má divadlo oproti filmu nejakú svoju výhodu? Má obrovskú. Je takto. To není výhoda. Film je film, divadlo je divadlo, ale divadlo je posledné médium, kde sa vlastne živý človek stretáva so živým človekom. A to, čo medzi nimi vzniká, je dielom toho okamihu, ktorý spolu zažijú. Na budúce predstavenie tam bude sedieť iný človek, bude to úplne iné, bude iná reakcia. Aj ten herec bude v inom nastavení, aj ten divák. Čiže sú to absolútne jedinečné okamihy, ktoré prebiehajú. A to si myslím, že to je to, prečo divadlo ešte stále žije v tejto dobe tých elektronických a sociálnych médií a všetkých, že ľudia vlastne túžia zažiť niečo, čo sa nedá nejak ako zaznamenať. Môžete natočiť divadlo, ale to je nakel, to sa málo kedy podarí. Vlastne je to vždycky len medzi tými ľuďmi a ten zážitok si uchováva ten divák, aj ten herec vlastne. Tým, že režiruješ aj v Čechách, aj na Slovensku, vnímaš nejaký rozdiel, povedzme, v poetike českých divadiel a slovenských, alebo v repertoári? Alebo je to podobné? Je tam rozdiel. Samozrejme, že je tam rozdiel. Jednak ten trh v tých Čechách je väčší, takže vlastne aj pre rôzne poetiky a žánre je tam vlastne väčší priestor. Každé divadlo si hľadá, nachádza svojho diváka, každá poetika si hľadá, nachádza svojho diváka, takže je to tam také, akoby toho priestoru je vlastne viacej. Myslím si, že každý národ má svoju povahu, svoj naturel, svoj temperament a svoju takú ako špecifickú cestu, ktorá je daná dejinami, dejnými okolnostiami, ktorá je daná aj spoločenskou situáciou. To divadlo na to citlivo reaguje. Je to taký lakmusový papierik, vlastne cíti spoločenské zmeny, náladu, doby, atmosféry a všetko. Aj to vlastne, kam sa tie trendy posúvajú. Takže v tom zmysle sme veľmi príbuzné krajiny. Takmer úplne, ale predsa keď človek ide do hĺbky toho, tak tie rozdiely tam sú a častokrát sú obrovské vlastne. A líši sa v niečom slovenské a české herectvo? No iste líši, no. Je to zase, a tým nehovorím, neexistuje, že jedno je lepšie alebo druhé horšie, je iné. Tá emocionálna spontaneita, vášnivosť vlastne tých slovenských hercov je u českých kolegov obdivovaná. Na druhej strane zase tá schopnosť pracovať s jazykom, so slovom, tá schopnosť takých ako naozaj také tie drobnokresby zase je v tom českom herectve, myslím si, ako oveľa ďalej. A je tam aj oveľa väčšia schopnosť českých hercov pracovať v žánroch alebo v spôsoboch, ktoré sú veľmi štylizované. Čo je, a je to pre tých hercov prirodzené. Slovenskí herci ako náhle berú emóciu a berú vzťahy a berú ten emocionálny základ, tak vlastne majú pocit, že len tak niečo plnia. Ale u českých hercov častokrát vlastne pozorujem, že vidia zmysel ako v tom, že keď ten tvar má nejakú svoju špeciálnu štylizáciu a aj oni sa musia herectvom niekam posunúť, prispôsobiť, dostať sa do nejakých ako inej poetiky a že ich to baví častokrát, teda pokiaľ to nie je blbé, bavíme sa o dobrom divadle, tak sú tomu prístupnejší než na Slovensku vlastne. Reagujú českí a slovenskí diváci v niektorých momentoch odlišne, pretože ty veľakrát s tými slovenskými predstaveniami chodíš do Čiech, s tými českými na Slovensko. Vnímaš rozdiel aj v publiku? Určite. Ale je to zas len jakoby očarenie z toho, že Češi tvrdia, že slovenské publikum je lepšie a všetko a zase slovenské divadla sa tešia do Čech. Pretože tie reakcie sú iné a to nás baví vlastne.
A preto vlastne myslím si, že každý, kto tú čiaru prejde s tým predstavením, tak má zážitok a teší sa na to. A to je podstatné, že vlastne vidíme trošku iné reakcie na iných miestach. Zase je to dané spoločenskou situáciou, vnímaním, všetkými týmito okolnosťami, ale je to hrozne dobrý zážitok pre hercov. Vyskúšať si to vlastne pred iným publikom. Kto ti dosiaľ dal taký najväčší pracovný kompliment? Vážim si jednu vec, ja som to ešte myslím ani nikdy nehovoril. Robil som v Slovenskom rozhlase takú sériu stretnutí o poézii a vôbec, ako poézia bol taký odrazová téma. Malo to taký divný názov, volalo sa to Ohnivá poistka Fešáka Emana. A do jednej relácie prijal pozvanie Julo Satinský a bolo to asi už vlastne v období, kedy vlastne už žiadne pozvania nepríjmal. Ale sem ešte prišiel. A kráčali sme tak po chodbe a ja som hovoril, že teda si strašne vážim, že došiel, že viem, že je to už pre neho ťažké. A on mi vtedy povedal, že došiel som vlastne kvôli vám, lebo vy musíte tú zástavu zdvihnúť a niesť ďalej. To je asi tak najviac, čo mi kto v živote povedal. No, tak to je krásne. Ale krásny kompliment ti dala aj tvoja terajšia manželka, Tereska Kostková, ktorá prebúva, kedy si povedala, že si užíva tvoje luxusné režijné vedenie. A to sa plynule dostávam k Tereske teda. A k tomu, že čím ťa ona oslovila, nie ako herečka samozrejme, ale ako žena, partnerka a terajšia manželka. No, tu sa dostávame už do polohy rozhovoru otázok, na ktoré bežne neodpovedám nikomu, ale poviem to, no tak čím, no tak no čím, no to je všetko a nič, no človek nájde v tom druhom vlastne kus duše, ktorú celý život hľadá, aby vytvorili vlastne nejaký jednotný celok. Ty si v Čechách spolupracoval s viacerými divadlami, tak ako sme spomínali, si robil aj s tým divadelným spolkom Frida, aj si robil v Národnom divadle v Brne, aj v Mestskom divadle v Mladej Boleslavi, v Kladne, v Zlíne. Je nejaký priestor alebo niektoré divadlo, ktoré ti tak prirástlo k srdcu, že by si možno aj bez ohľadu na to, že čo by ti ponúkli, tak by si tam rád išiel znovu režirovať? Sú divadla, kde sa rád vraciam. No tak ja mám vlastne úplne také ako pre mňa ako ikonické divadlo je Zlín, kde som robil množstvo réžií, ja neviem, 13, alebo tak nejak. Takže tam naozaj s tým prostredím, a 6 rokov som žil v Zlíne vlastne. Takže pre mňa je ako Zlín veľmi, veľmi taká skoro domovská scéna. A aj keď teraz sa tam vraciam tak ako málo, alebo z času na čas, tak stále je to pre mňa ako veľmi silná väzba a obdobie života vlastne, ktoré som tam strávil. No a ako dlho ty dopredu máš plánované predstavenia réžie? Na jednu sezónu alebo na viac ako jednu sezónu? My sme na voľné nohe, no tak jak zvoní telefón, ale tak teraz našťastie viem, povedzme, čo budem robiť za 2 až možno skoro za 3 roky. A je tam niečo také, čo by si chcel vyzdvihnúť alebo na čo sa mimoriadne tešíš? No tú sezónu uzavrieme vlastne taký veľký dôležitý cyklus, ktorý niekoľko rokov prebiehal v divadle Arena. A týkal sa ako významných osobností. Začínal Tisom a pokračoval Husákom, Dubčekom. A ideme to uzavrieť Jánošíkom. Ale vlastne nejde o legendu. Je to vlastne historická rekonstrukcia toho, čo sa nám zachovalo a čo vieme. Spolupracujeme so Slovenskou akadémiou vied, s ľuďmi, ktorí vlastne majú tie skutočné veristické zápisy, všetko, čo sa dochovalo. A je to taká historická rekonstrukcia udalostí, ktorá teda podáva veľmi, by som povedal, súčasný a tým pádom znepokojivý pohľad a správu o tejto krajine, lebo rozkrýva vlastne mechanizmy, o ktorých dneska hovoríme, o mafii, o kupčení, o tom, ako tu boli tí mafiáni spojení s tými politikmi. A to sa presne ukazuje, že za toho Jánošíka v tej krajine mali iné nálepky. Neboli to politici, bola to šlachta, neboli to mafiáni, boli to zbojníci, ale ukazuje sa rokmi zažitý model fungovania tej krajiny. Ešte o tom viem veľmi málo, ale,
ale tá téma sa otvára teda pre mňa neskutočne zaujímavo. Kubko, tak ďakujem ti veľmi pekne, že si prijal pozvanie do Trnavských rozhovorov. Vnímam ťa ako takú osobnosť našej generácie, veľmi výraznú, režisérskú, ale zanechávaš aj hereckú stopu, takže nech ti to ďalej vydrží. A vždy, musím ti povedať, sa teším na dvoch ľudí na Facebooku, ktorí dávajú statusy. To je Daniel Hevier a Jakub Novota. Pretože píšete nádherné veci, vaše statusy nie sú také všedné, sú ovplyvnené vašou poéziou duše, ktorú v sebe máte. Takže veľa vydarených statusov ti prajem a samozrejme ďakujem. Veľa vydarených projektov. Ďakujem.